Čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako si urobiť jednoduché intro, ktoré sa vám bude páčiť. Takže, nie je toto okecávať, idem hneď na vec. Takže, nájdete si YouTube, napíšete si Blender intro. Uvidíte nejaké, ktoré sa vám páči, nájdete si. Musí to byť video, kde v popisku sú akože nejaké linky na stiahnutie. Keď si to stiahnete, tak si to potom nájdete v preberaní. Ja som to akože mal stiahnuté niekde tu. No, dobre, toto by sme mali. Ďalej si ak máte WinRAR, tak si to otvoríte, rozkliknete si to ešte raz. A potom stlačíte si to troch vecí, neviem koľko ich tam budete mať vy. Stlačíte Blender file, tu kde bude ako typ. To si otvoríte. A vlastne ešte predtým, než akože si to otvoríte, alebo než to celé začnete, by bolo dobre si stiahnuť program, ktorý sa volá Blender. Vlastne je to program, kde si môžete akože robiť to svoje intro, alebo upravovať intra. No dobre, stiahnete si ho. Potom sa vám takéto, že podľa toho, aké ste si vybrali, hej. Ja som si, niekde bude name, niekde bude your name, alebo niekde bude text, alebo niečo také. No. Potom stlačíte pravý klik, tab a vymažete. Napíšete tam svoje meno. Aké chcete mať v tom intru. A potom si dáte tú druhú kolónku, tento fotoaparát. Tu zidete dole, dáte si nejaké meno. Dám tomu, že... A potom sa stiahnete. Stiahnete si to, dáte si plocha, desktop a potom dáte accept. Ono sa vám to stiahne na plochu, to ešte netreba akože kontrolovať. Ďalej. Pôjdete naspäť na tento sem a teraz ďalší krok, čo spravíte, bude, že si toto dáte OG Theatre, si dáte na AVI-RAW a potom dáte Render Animation. Ono sa vám to vlastne začne renderovať, trvá to dlhšie, možno nejakú hodinku, mne sa to asi 2 hodiny renderovalo. A potom vlastne znova dáte druhú kolónku a dáte nejaký iný názov, dáme tomu 2. Uložíte to znova na plochu a dáte accept. Potom, keď to stiahnete, tak sa vám to zjaví na ploche. Niečo ako toto tu. A je otázne, či to bude s hudbou alebo bez hudby. Mne sa to vyrenderovalo bez hudby, takže som si to musel znova otvoriť v programe Camtasia. Ide o to, že aké máte programy. Otvorite si to v Camtasii. Pracovná plocha. Toto video. Dáte si ho tam. A potom si sa musíte dať tú hudbu. Akú si, akože si... Aká tam je hudba v tom, alebo aká sa vám bude páčiť hudba v tom intre. Mne sa tam páčila táto hudba, alebo táto tam bola predurčená. A vlastne potom si už tú hudbu len zostriháte. Musíte si vždy posunúť vlastne hudbu za video, aby ste náhodou nestrihali to intro, ktoré je už zrenderované. Takže ja si už viem približne, že kde to mám odstrihnúť. OK. A teraz to už treba len do toho napasovať. Takže zostrel som tu veľa, či málo. Takto nejak. No, tak ešte trochu. Dobre,
mám to tu troška opozdené, to nevadí, to si musíte už nastaviť a potrapiť sa s tým sami. A potom vlastne si to vlastne uložíte, dáte file, neviem, aké to je vo vašom programe, save project as a vy si to stiahnete. No, keď to budete mať stiahnuté, alebo to ešte budete mať už stiahnuté, tak to môžete dať akože renderovať na YouTube. Dáte share to YouTube, ďalej napísať napísať popisok, napísať meno a bla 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 bla. Takto to zrenderujete na YouTube a potom to uložené video môžete používať v každom videu predtým, ako to samotné video bude pustené. Takto otvorite si import media, niekde ste si uložili toto intro, rozkliknite ho, dáte ho na začiatok videa a potom dáte to video, ktoré ste vy vyprodukovali. Dobre, to by bolo asi koniec tohto videa. Dúfam, že ste si akože niečo z toho zobrali a že si urobíte svoje intro, ktoré sa vám bude páčiť. Čaute.